Príjemný dobrý deň, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážená pani hlavná kontrolórka, vážená pani prednostka, vážený pán zástupca, vážené dámy, vážení páni. Vítam vás na 28. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Krompachoch. Z dnešného zastupiteľstva sa ospravedlnili traja poslanci, a to pán poslanec Zahuranec, pán poslanec Stana a pán poslanec Štancel. Pán poslanec Hojstrič dojde neskoršie. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, program 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva vám bol zaslaný mailom. Ste za, aby dnešné rokovania sa nieslo podľa programu, ktorý vám bol zaslaný? Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem všetci. Má niekto nejaké doplňujúce body do programu? Keď nie, tak ja mám bod rokovania 8.10, je to majetkový zámer predaja pozemku na Lorencovej ulici v Krompachoch. Tento bod sťahujem z dnešného rokovania. Ďakujem. Dôvod je ten, že v podstate to umiestnenie tej garáže plánovanej aj po porade s dopravným inžinierom tam nevznikne ten priestor okolo 6,5 metra, ktorý by zabezpečoval plynulý prechod, tak z toho dôvodu ani nebudeme o tom rokovať, lebo je to bezpredmetné. Takže takto. Nemusím tak pasovať. To už bolo pasované, ale tú zmenu, že vypúšťam, to nemusím dať. Dobre. Ste za, aby sme vylúčili daný bod programu z hlasovania? Kto je za? Ďakujem všetci. Bod číslo 3 je to určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice. Za overovateľov určujem pána zástupcu, pána poslanca Ondka a pani poslankyňu Zimkovú a za zapisovateľa zápisnice určujem pani Čechovú. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod číslo 4, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Ďorka a pána poslanca Gulu. Kto je za? Ďakujem všetci. Prechádzame na bod číslo 5 a je to správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024. Takže na začiatok máme bod rokovania číslo 5.1, správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, Mestské lesy Krompachy SRO. Daný bod programu je, si myslím, dosť dobre popísaný. Otváram rozpravu k danému bodu. V prípade otázok je tu aj pán riaditeľ, ktorý zodpovie otázky. Nech sa páči, otváram rozpravu. Ďakujem, poprosím, nech sa páči, pán poslanec. Dobrý deň, ďakujem. Ja len v skratke, ale dosť podstatná vec. Na našej dozornej rade sme sa boli aj prejsť po raste a zistili sme, že sa mení drevinové zloženie porastov. Je to hlavne vplyvom raticovej zvery, jelenej. A do budúcna to je určite veľké riziko, kedy sa zníži ekologická stavba porastov. Už keď tu máme pána riaditeľa, on aj vie, ako by sme to mohli do budúcna tomu zabrániť, aby nám povedal niečo viac k tomu, aby sme zachránili naše generácie. Takže... Ďakujem veľmi pekne, poprosím, pán riaditeľ má slovo. Ďakujem. Tak v podstate pán poslanec rozprával o škodách zverov spolu na lesných kultúrach predovšetkým a porastoch vo všeobecnosti. Bez zbytočného naťahovania v podstate ide o to, aby tunajšie podobníci začali loviť trošku viac zvery a problém bude vyriešený. Jednoznačne ekonomické riešenie. Aj ekologické prebieha nejaká diskusia s podobníckým združením, prebehlo nejaké vyčíslenie škôd na lesných porastoch, to znamená, že máme nejaké čísla, máme prísľub podobníckého združenia, že to budú riešiť, tak hádam, o rok už táto téma nebude na stole.
Ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompáchy za rok 2024. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.2 je to správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompáchy za rok 2024, bytové hospodárstvo mesta Krompáchy SRO. Otváram rozpravu k danému bodu. Je tu na účtovná uzavierka. Hlási sa niekto? Nech sa páči. Poprosím najprv pani poslankyňu. Ešte na začiatku bolo schválených 21 000, nepamätám si. Áno, toto sa rozdelilo všetko. 21 000. Áno, toto sa rozdelilo s tým ešte, v podstate to bolo už jedno z posledných zastupiteľstiev v roku 2022, s tým, že koncom roka, keď sa nemýlim, sa rozdeľovali tie peniaze. Prečo toto vzniklo, neviem povedať, dneska mal tu nabyť. Pán konateľ len na rýchlo musel odbehnúť, čiže k tomuto neviem dať konkrétnu odpoveď s tým, že my sme plánovali v podstate, keď nemocnica by sa predala, že by sa to vyrovnalo už všetko, len bohužiaľ k tomu nedošlo. Hej, a momentálne nie sú také financie, že by sme vedeli nejakým spôsobom doplatiť tiež zvyšné peniaze, ktoré je potrebné poriešiť. Ale aj tak tomu nerozumiem, prečo sa zvyšila tá strata. Nerozumiem, 38 000, keď v podstate nemala by vznikať, nemala by sa zvyšovať strata. Neviem, či niečo nie je tu chybné, to netuším v tom výkaze. To neviem, nech sa páči. A ja som sa prihlásila do rozpravy. Ako hlavná kontrolórka mesta je mojou povinnosťou upozorniť, že obchodné spoločnosti, ktoré vykazujú záporné vlastné imanie, sú vlastne spoločnosti, ktoré je to negatívny signál pre tú spoločnosť. A aj obchodný zákonník hovorí, že aj spoločnosť je v kríze vtedy, ak jej pomer vlastného imania a záväzkov, znie to tak odborne, ale je v pomere 8:100. My keď máme záporné vlastné imanie, čiže minusové, je to riadok 25 v týchto výkazoch, čiže 50 000 aj 7 eur. Je to negatívnym signálom. Nechcem hovoriť iba o tej spoločnosti, my máme ešte jednu z tých, ktoré prekladajú uzavierku, to je PO Vopax. Toto sa dlhodobo opakuje. Telefonicky sme rozprávali aj s pani auditorkou. Po jej telefonickom rozhovore som povedala, že tiež upozorním na to. Jednoducho je to signál pre vedenie, že s tými spoločnosťami niečo treba robiť. Buď sa zlúčia, alebo proste je to už na vás. Ja netvrdím, že to tak má byť, ale je to signál na to, že treba s tým niečo určite robiť, lebo nie je to dobre. Nie je to dobre ani z pohľadu auditu, ani z pohľadu môjho. A ešte jedna taká vec, my ak predkladáme tieto správy o hospodárení, tieto hospodárske výsledky týchto obchodných spoločností vstupujú do konsolidovanej účtovnej závierky. Aj túto overuje auditor. Ja viem, že podľa zákona o účtovníctve sa audit musí vykonať do konca roka. Ale bolo by fajn, ak predkladáme správu o hospodárení, aby bolo už to overené aj auditorom, tá konsolidovaná účtovná zavierka. To len k tomu. Hovorím, zákonom nie je nič porušené, je to do konca roka, ale možno bližšie k vám. A posledná vec, ktorú možno by bolo dobre, ak by tie spoločnosti, jedna obchodná spoločnosť predkladá aj textovú správu, štatutár sedí oproti mne, ale chýbajú mi tam. Ja sa v tých výkazoch viem vyznať, neviem nakoľko vy ako poslanci, ale nejaká textová časť k tomu by bola fajn. Čiže z mojej strany toľko. Bližšie na základe len týchto čísel v tabuľkách je to ťažké povedať, to ani auditor vám to nepovie teraz takto.
tak tam je potrebné to vysvetliť, prečo toto vzniklo, lebo do mínusu tá spoločnosť by nemala ísť, každopádne nie. Hej, čiže nech sa páči, pani poslankyňa. Ja viem, že nie je tu pán riaditeľ a nedalo by sa buď na ďalšom alebo na niektorom zastupiteľstve zaoberať sa touto spoločnosťou, to aj pre Obopaxom, pretože sú tu aj iné spoločnosti, ktorými by sme sa mali zaoberať, ale tu sme 100% zriaďovateľom jednej aj druhej, čiže nájsť nejaké riešenie ako z toho, že by sme, nedávam návrh na uznesenie, ale doporučujem, aby sme sa mohli... Dobre, určite áno, lebo v podstate budúce zastupiteľstvo, nie je to slávnostné, ale v októbri budeme musieť schvaľovať rozpočet. Hej, ten rozpočet bude viac menej visieť na vode, ale musí byť schválený skrz nútenú správu, ktorá nám hrozí všetkým mestám a obciám na Slovensku. Tak všetky mestá a obce budú musieť mať schválené rozpočty do polky novembra. Hej, a môžeme začiatkom novembra, veď môžeme posunúť zastupiteľstvo, aby ste to stihli urobiť, lebo to je... V podstate budeme vychádzať zo stejnej prognózy, tam prognóza viac menej iná nebude, ale je to potrebné urobiť, takže a dovtedy ja si dám aj domácu úlohu, aby aj s pánom konateľom som sedel a rozprával o tom, že čo sa stalo, ako sa stalo a prečo sú takéto čísla, aké sú a potom samozrejme aj na zastupiteľstvo, že... Prepáč, pán primátor, nechcem ti zľahčovať robotu, ale môžeme aj na decembrovom alebo na budúci rok, veď už kedy v takom stave tá spoločnosť, či to bude v októbri, alebo to bude v decembri, alebo to bude v januári alebo vo februári, ale na hoci ktorom zastupiteľstve, aby sme sa tým zaoberali, keď bude trošku voľnejšie potom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Áno, nech sa páči. Ja len doplním, každá obchodná spoločnosť má dozornú radu, čiže je to také memento a signál aj pre tých členov dozorných rád, aby sa možno zaoberali aj týmto. Len to som chcela doplniť ešte k tomu, čo som povedala predtým. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, bytové hospodárstvo mesta Krompachy. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Je tu bod rokovania číslo 5.3, taktiež je tu správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, Mestský sociálny podnik Krompachy SRO. Taktiež je tu na účtovná uzavierka. Daný podnik začal reálne fungovať v júni 2024, čiže toto je hospodárenie kvázi za pol rok. V predmetnom období sociálny podnik zamestnával 4 ľudí, ktorí vykonávali práce súvisiace čistotou mesta plus ponúkali práce pre občanov, ako je kosenie, odvoz trávy a tak ďalej. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, Mestský sociálny podnik Krompachy SRO. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.4 je to správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, Termokomplex SRO. Taktiež je tu účtovná uzavierka plus všeobecné informácie k danému podniku. Daný podnik, ako viete, v roku 2025 zmenila sa vlastnícka štruktúra, takže otváram rozpravu k danému bodu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024, Termokomplex SPOL SRO. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.5. Taktiež je to správa o výsledkoch hospodárenia
spoločnosti s majetkovou účasťou mesta. Aktuálne za rok 2024 je to spoločnosť Kromsat. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024 Kromsat SRO. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.6. Taktiež je to správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta za rok 2024 PO Vopak z SRO Krompachy. Daná spoločnosť už dlhodobo nevykazuje žiadnu činnosť. Už v roku 2024 sme ju vyzvali k tomu, aby došlo k výmazu danej spoločnosti a komunikácia nie je tam žiadna. Otváram rozpravu k danému bodu, nech sa páči. Môžem sa opýtať, ja týmto veciam obchodným nerozumiem, ale mesto nemôže dať návrh na výmaz, či to musí sam... Ale musí vyplatiť všetké. Že čo? Musí vyplatiť všetky tie pozdĺžnosti, ktoré sú tam. A sú tam? Sú tam. Nie sú vysoké, ale sú tam a keďže máme za to, v podstate to sme pripravovali aj s pánom doktorom Rušinom list, a na to odpoveď nebola žiadna, čiže musíme zase sa do toho pustiť a poriešiť to, prečo mesto by malo splácať tieto veci, to určite nie. Že sú tam aj pozdĺžnosti? Prosím? Že sú tam pozdĺžnosti? Sú tam, nie sú vysoké, ale sú. A tu už viac menej ide o ten princíp, že keď niekto sa neozýva, tak teraz my budeme zase tí dobrí, čo zoberú všetky tie dlhy, za nich to nie. A ešte sa opýtam, aký by príklad, ja len hypoteticky a vôbec nehovorím, že to máme urobiť. Že keby sa, ja tomu nerozumiem vážne, že by sa zaplatilo a potom od nich by sa vymáhalo, či je to už bezpredmetné? My sme tam mali niečo vymyslené, ale nejako to išlo potom do úzadia, nakoľko tam odpoveď nebola žiadna, ale ja sa zase vrátim a s pánom doktorom si to prejdem, aby sme to už doriešili, aby ten PO Vopax už nevysel ako nejaká ťarka na meste, ktorá červeným veľkým vykričníkom svieti, že stále je tu minus a reálne fakt nevykonáva žiadnu činnosť. Len existuje. A ani jednoducho zo zákona nemôže to obchodný register? Už neviem, už sa spojím s pánom doktorom, že to dáme dokopy. Dobre, ďakujem, to nič. Ďakujem veľmi pekne, ale tam sú ešte iné. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024 PO Vopax SRO Krompachy. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.7. Je to správa o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024 Ekover SRO. Taktiež tu mal byť pán riaditeľ, momentálne ani sa neospravedlnil, budem s ním komunikovať, že čo sa deje. Otváram rozprávu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024 Ekover SRO. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.8, taktiež je to správa o výsledkoch hospodárenia za rok 2024 spoločnosť PVS AS Poprad. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto, nech sa páči, pani poslankyňa, má slovo. No, teším sa, že Potatranská vodárenská spoločnosť PVPS, má konečne zisk, lebo minulý rok boli v hlbokej strate, teraz majú zisk, neviem, akým spôsobom sa im to podarilo, ale majú plus, takže verím, že budú aj nejaké dividendy od nich. Aj vo výške, koľko to bolo? Tam to je úplne smiešné. Tam sme si požiadali o to vyplatenie, takže... Takže takto. Ďakujem.
Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2024 Podtatranská vodárenská spoločnosť AS Poprad. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 6 je to vyhodnotenie plánu oprav nebytových priestorov za rok 2024. Daný bod programu máte písomne spracovaný. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie vyhodnotenie plánu oprav nebytových priestorov za rok 2024. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 7 je to informatívny návrh plánu technického oshodnotenia oprav a údržby nebytových priestorov na rok 2025. Informatívny je to preto, lebo spoločnosť Veolia neplánuje nám dávať len informácie so sumou, ale aj s klasickým výberovým konaním, ktoré bolo, a taktiež, aby sme to mali trošku inom štandarde, ako to bolo doteraz. Takže preto je tu informatívna správa, čo sa plánuje urobiť, čo dlhodobo nebolo urobené a je nevyhnutné pre daných budovách to zabezpečiť. Takže áno, nech sa páči. Chcem sa opýtať, je to informatívna správa, ale potom bude finančne vyčíslené? Áno, áno, bude. No, preto dali informatívne, aby sme vedeli, že čo sa plánuje, s tým, že oni pracujú na tom, že by sme mali aj tie rukolapné dôkazy, že takej a takej sume to bolo a tak ďalej. Čiže nebude to len také strohé, že ja neviem, výmena podlahy 25 000 a OK. Čiže... No len zastupiteľstvo by malo schvaľovať finančný plán, takže... Áno, v podstate toto, keď to len tak zbežne narátali, tam to vychádza na nejakých 35 000 eur. Aj tieto veci, čo je potrebné urobiť. Takže takto. Dobre, ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie informatívny návrh plánu technického zhodnotenia oprav a údržby nebytových priestorov na rok 2025. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 8.1 je to majetkový návrh predaj pozemku pod garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch, prospech Vladimíra Pošteka, bytom Hlavná ulica číslo 16 05342 Krompáchy. Poprosím, pani Prednovská má slovo. Ďakujem pekne za slovo. Máme tu toho dosť, takže budeme, dúfam, rýchli. Čiže 8.1 je, pán Vladimír Poštek požiadal o odkúpenie pozemku podľa GPčka na zameranie garáže s určením vlastníckeho práva. Mesto Krompáchy, výmera je 25 štvorcových metrov, vzťahuje sa na prevod vlastníctva ako zákonná výnimka. V znaleckom posudku je stanovená kúpna cena vo výške 155 ečiek za celú výmeru a všetko ostatné podrobne máte napísané vo vlastnom materiáli. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A schvaľuje trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 25 m2. Je to parcela registra EKN číslo 93220, lomka 1. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Po B. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje predaj pozemku zastavaného garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch. Ide o novo vytvorenú parcelu registra CKN číslo 1635 s výmerou 25 m2. Ďakujem. Kto je za? Hlasujeme. Ďakujem všetci. Nech sa páči. Chcem poprosiť, tieto tri návrhy sú totožné, čiže len
aby sme už prečítali návrh na uznesenie, pretože keď sme videli tie materiály, aby sme zbytočne. Každý zvlášť. To sú totožné, na čo čítať. Dobre. Čiže pod rokovania 8.2 je to majetkový návrh predaj pozemku pod garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch, prospech Zdenky Poštykovej, bakalárky, bytom Slovinská ulica číslo 5, Krompáchy, a takisto aj bod rokovania číslo 8.3 je to predaj pozemku pod garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch, prospech Miroslava Mišuru, bytom Poštová 2, 0534 Krompáchy, a taktiež máme predaj pozemku pod garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch, prospech inžiniera Jana Gonta, rodeného Gonta, bytom ulica SMP číslo 7 Krompáchy. Viac menej to sú tie isté materiály. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu. O každom bode budeme zvlášť hlasovať. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch POA schvaľuje trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 4 m štvorcové. Jedná sa o parcelu registra E číslo 93 220/1. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch POB schvaľuje predaj pozemku zastávaného garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch. Jedná sa o parcelu, novytvorenú parcelu číslo registra C, číslo 1634/2. Jedná sa o 4 m štvorcové, a to v prospech pani bakalárky Zdenky Poštekovej, ulica Slovinská ulica Krompáchy. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Poprosím ďalšie. 8.3. Kým sa prekliká. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch POA schvaľuje trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 17 metrov štvorcových. Ide o parcelu registra EKN číslo 93218/1. Ďalej, trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 9 metrov štvorcových, a to je parcela registra EKN číslo 73221. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Poďme. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje predaj pozemku zastavaného garážou na ulici Janka Jesenského. Je to diel číslo 1 o výmere 17 m štvorcových a odčlenený od parcely registra CKN číslo 93218/1, pričlenený k novovytvorenej parcele registra CKN číslo 1641 a diel číslo 2 o výmere 9 m štvorcových, odčlenený od parcely registra EKN číslo 73221, pričlenený k novovytvorenej parcele registra CKN číslo 1641. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem všetci. 8.4. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch POA schvaľuje trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 22 m štvorcových. Jedná sa o parcelu registra E číslo 93220/2. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch POB schvaľuje predaj pozemku zastávaného garážou na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch. Jedná sa o novovytvorenú parcelu registra C číslo 1602/1, ktorá vznikla odčlenením vo výmere 22 m štvorcových. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 8.5 je to majetkový návrh informácie o výsledku obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti na ulici SMP v Krompáchoch. Nech sa páči, pani prednostná slovo. Ďakujem pekne.
Uznesenie Mestského zastupiteľstva dňa 2. apríla 2025 bola schválená prebytočnosť, zámer a tiež spôsob predaja majetku formou obchodnej verejnej súťaže. Podmienky tejto súťaže boli schválené Mestským zastupiteľstvom dňa 11. júna 2025 a minimálna kúpna cena bola stanovená vo výške 45 060 eur. Materiály máte aj zápisnicu z otvárania obálok a vyhodnotenia predložených ponúk a do termínu bola predložená iba jedna jediná ponuka. Všetko ostatné máte v materiáloch. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie výsledok obchodnej verejnej súťaže, ktorej podmienky na podávanie najvhodnejšieho návrhu na uzatvorenie zmluvy o prevode vlastníckeho práva boli schválené Mestským zastupiteľstvom. Predmetom obchodnej verejnej súťaže bol odplatný prevod nehnuteľnosti v katastrálnom území Krompachy. Jedná sa o parcely C-čkové číslo 2391, 2392 za lomitkom 1, 2393 za lomitkom 1 a 2394 za lomitkom 2. V súlade s podmienkami verejnej obchodnej súťaže bola kúpna zmluva o prevode vlastníctva nehnuteľnosti číslo 10 z roku 2025 uzavretá s navrhovateľom s najvyššou cenovou ponukou. Jedná sa o pána Štefana Beniša, bytom Sadová ulica Krompachy, ktorého súťažný návrh bol za celkovú kúpnu cenu 45 100 eur. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 8.6 je to majetkový návrh na schválenie zámeru nadobudnutia vlastníctva nehnuteľného majetku v katastrálnom území Krompachy od pani Andreji Rybárovej, rodenej Horvátovej, bytom Levocká 105 Prešov. Poprosím pani Predovská, má slovo. Ďakujem pekne. Takže pani Andreja Rybárová ponúkla mestu rodinný dom na ulici SNP a pozemky za celkovo ponúkanú sumu vo výške 140 000 eur. V prípade odkúpenia navrhovaných nehnuteľností nie je momentálne stanovený účel využitia zo strany mesta Krompachy. Je potrebné podotknúť, že v prípade, ak mesto nadobúda do majetku stavby a budovy, je nevyhnutné vypracovať znalecký posudok, preto je na rokovanie predkladaný iba zámer odkúpenia. Chcem ešte podotknúť, že toto bolo na rokovaní komisie výstavby, keďže tu nie je pán predseda a komisia výstavby neodporúča. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Hlási sa niekto? Nech sa páči. Nech dá vypracovať znalecký posudok, nakoľko by to vyšlo. Ale reálne mesto... Na čo nám to bude? Ja viem, čo však neskúsi, ale nie, že ja to chcem robiť, nie. Reálne. Nie, ja nie kvôli tomu, že ja to chcem robiť, len... Lebo tých 140 000 sa mi zdá veľa, no. No, je to prestrelená suma, veď určite. práve preto, že... Ale reálne, neviem, mesto je nám zbytočne daná nehnuteľnosť ako... Už keby bola ešte, že s tým pozemkom, že by sa neoddeľoval, ktorý už máme, tak budíš, ale teraz neviem. Ešte, či nebude nám to kedy treba pre naše deti, vieš. Tak potom, aby sme kupovali každú jednu. Tak. Potom rybu. Hej. Bude treba tak. Hej, ďakujem veľmi pekne. Tá cena je veľmi vysoká. No. Hej. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zámer odkúpenia nehnuteľnosti na ulici SNP v Krompachoch od Andreji Rybárovej, bytom Levocká 4075, predmetom ktorého bude prevod nehnuteľnosti v rozsahu veľkosti vlastníckeho podielu 1:1 v pomere k celku. Je to budova so súpisným číslom 443, stojaca na parcele registra CKN číslo 1511. Ďalej je to parcela registra CKN číslo 1511 a parcela registra CKN číslo 1512/1. Ďakujem. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem všetci.
takže po B už ani netreba tým pádom. Bod rokovania číslo 8.7 je to majetkový návrh na schválenie nadobudnutia vlastníctva nehnuteľného majetku v katastrálnom území Krompachy od pána Miloslava Masaryka, bytom Mlynská ulica číslo 3 v Krompachoch. Pani Prednovská má slovo. Ďakujem pekne. Pán Miloslav Masaryk ponúkol mestu Krompachy pozemok s lesným porastom nad hotelom Placy. Jedná sa o 6607 štvorcových metrov a ponúkaná cena z jeho strany bola vo výške 1,20 eur za metr štvorcový. Pre mestské lesy je tento pozemok nie veľmi zaujímavý, takto sa vyjadril aspoň pán konateľ spoločnosti Mestské lesy Krompachy. A v prípade, ak by mesto malo záujem odkúpiť predmetný pozemok, tak maximálne za cenu 0,20 eur za štvorcový meter. To je návrh našich mestských lesov. Ostatné všetko máte v materiáli a komisia výstavby neodporúča tento lesný porast odkúpiť. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Asi aj pán riaditeľ chce povedať. Nech sa páči, pán poslanec, máš slovo, potom pán riaditeľ. Ďakujem veľmi. Na dozornej rade sme si taktiež prešli aj túto parcelu a ostatných poslancov tu by mal záujem, máme aj fotky tohto lesa. V úvodzovkách lesa. No ale je to zaujímavé pre vás, alebo nie? Ako sa to tam... Môže to pochýbať. Pozri si fotky. Čiže? Dobre, nech sa páči, pán riaditeľ, má slovo. Ďakujem. V podstate ja to takto možno nejako zhrniem. Celkovo mestské lesy, ktoré vlastní mesto Krompachy, majú výmeru niečo okolo 1080 hektárov celková hodnota týchto lesných pozemkov spolu s lesnými porastami je niekde na úrovni niečo cez 4 milióny 100 tisíc eur. To znamená, ak si to zoberieme, tak zhruba štvorák mestských lesných pozemkov spolu s porastami má hodnotu nejakých 39 centov. A to je podstatne iný les, v podstate inou vybudovanou infraštruktúrou a s podstatne dlhodobejšou starostlivosťou, ako je to, čo pán Masaryk ponúka. Čiže asi toľko fakt, za tým svojím návrhom sa viac menej stojím a pokiaľ by chcelo byť mesto veľkorýse, tak môžeme sa rozprávať možno nejakých 25% reálnej hodnoty. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy o prevode vlastníctva nehnuteľnosti medzi mestom Krompachy so sídlom na meste Slobody 1 Krompachy ako kupujúcim a Miloslavom Masarykom, bytom Mlynská 3 Krompachy ako predávajúcim, predmetom ktorej bude prevod nehnuteľnosti v rozsahu veľkosti vlastníckeho podielu 1:1 v pomer k celku. Jedná sa o parcelu registra C, číslo 3464, druh pozemku lesný pozemok s výmerou 6607 m2, zapísaná v listine vlastníctva číslo 2752 pre katastrálne územie Krompachy. Kúpna cena stanovená dohodou zmluvných strán je vo výške 7928,40 eur, to znamená 1,20 € za meter štvorcový. Ďakujem, hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Bod rokovania číslo 8.8 je to majetkový návrh na uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena in rem z prospech oprávneného z vecného bremena Potatranská vodárenská spoločnosť akciová spoločnosť so sídlom Hraničná 17 Poprad. Poprosím pani Prednovská, má slovo. Ďakujem pekne. Potatranská vodárenská prevádzková spoločnosť požiadala mesto o zriadenie vecného bremena na pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta Krompachy a nachádzajú sa na Hornáckej ulici z dôvodu stavby Krompachy, vodovod, rozšírenie vodovodu ulica Hornácka. Skutočný rozsah vecného bremena je vymedzený geometrickým plánom. Vecné bremeno bude spočívať v povinnosti, tak ako to máte napísané vo vlastnom materiáli a zriaďuje sa odplatne. Ďakujem pekne.
Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena medzi mestom Krompachy ako povinným z vecného bremena a Potatranskou vodárenskou spoločnosťou AS ako oprávneným z vecného bremena v súvislosti s realizáciou vodnej stavby Krompachy, vodovod, šírenie vodovodu na ulici Hornácka. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 8.9 je to majetkový návrh schválenie podmienok priameho predaja pozemku na ulici Janka Jesenského v Krompáchoch. Pani Prednostka, nech sa páči na slovo. Ďakujem pekne. Pán Miroslav Dudko požiadal odkúpenie pozemku vo výmere 243 štvorcových metrov. Účelom využitia týchto pozemkov je scelenie pozemkov ako takých, ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa. Pozemok sa nachádza za rodinným domom žiadateľa vo svahovitom teréne. Mestské zastupiteľstvo dňa 11. júna 2025 schválilo trvalú prebytočnosť majetku, zámer predaja a tiež aj spôsob predaja. Konkrétne podmienky priameho predaju sú detailne špecifikované v návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje podmienky predaja prebytočného majetku mesta Krompachy formou priameho predaja majetku. Jedná sa o pozemok na ulici Janka Jesenského, parcela číslo C 1388 /2, druh pozemku je to orná pôda s výmerou 243 m2, zapísaná v liste vlastníctva číslo 1 pre katastrálne územie Krompachy. Mesto Krompachy, konajúce prostredníctvom pána primátora inžiniera Dariusa Dubiňaka, zverejňuje zámer priamého odpredaja svojho majetku a výzvu na predloženie cenových ponúk. Predmet prevodu je uvedený pozemok na ulici Janka Jesenského. Uvedené nehnuteľnosti ponúka mesto Krompachy na predaj najmenej za cenu vo výške všeobecnej hodnoty majetku stanovenej podľa vyhlášky číslo 492 z roku 2004 zbierky zákonov a o stanovení všeobecnej hodnoty majetku v znení neskorších právnych predpisov a hodnota minimálne za cenu 3730 eur za celú výmeru, to je 15,35 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania 8.11, čiže teraz 8.10. Majetkový návrh na uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena in rem v prospech oprávneného z vecného bremena Zinkoza akciová spoločnosť Hornácka 83 Krompachy. Poprosím pani Prednostka, moje slovo. Ďakujem. Spoločnosť Zinkoza akciová spoločnosť požiadala mesto Krompachy o uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena týkajúcej sa nehnuteľnosti pozemku, ktorý sa nachádza medzi Hornádom a priemyselným parkom. A čiastočne sa na danom pozemku nachádza prístupová cesta k spoločnosti Zinkoza. Cestu chce táto spoločnosť na vlastné náklady zrekonštruovať, približne v náklade finančnom asi nejakých 100 000 eur, aby som bola presná. Všetko ostatné je, keďže je to fakt rozsiahly materiál, všetko ostatné je podrobne rozpísané vo vlastnom materiáli a predpokladám, že ste si to všetko preštudovali. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena medzi mestom Krompachy ako povinným z vecného bremena a spoločnosťou Zinkoza so sídlom Hornácka 83 ako oprávneným z vecného bremena Ďakujem veľmi pekne. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 9 je to správa o plnení a vyhodnotení akčného plánu programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Krompachy na rok 2023 až 2029 ku dňu 31.7.2025. Danú správu máte detailne spracovanú.
čo by som chcel povedať v danej správe a zjavne je to strana 10, chcem poďakovať všetkým zamestnancom, všetkým poslancom a všetkým, ktorí sa spolu podielali na takto plnení PHSR, ako je tu napopísané. Za necelé 3 roky sa preinvestovalo v meste Krompachy cez 10,3 milióna eur. Ja myslím, že všetci, čo tu sme, si zaslúžime jeden velikánsky potlesk, lebo to sa nevidí len tak. Ďakujem veľmi pekne. Otváram následne rozpravu k danému bodu. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať zo strany 4. Mali sme vytipované niektoré parkoviská. Niektoré, tuším, boli zamietnuté, alebo ako budeme pokračovať na problémových uliciach, kde sa ťažko parkuje. Či sú v pláne ďalšie parkoviská, alebo kde? V pláne sú parkoviská, ako viete veľmi dobre, začiatkom roka, keď sme schvaľovali rozpočet, sme schválili aj 25 000 eur na vybudovanie parkoviska na Maurerovej ulici. A potom, čo sa urobili všetky potrebné veci na to, aby mohli stroje tam začať robiť, tak už som mal tu na úrade predsedkyňu petičného výboru aj s manželom, ktorá nám odporúčila všetkým, aby sme vybudovali záchytné parkovisko pred mestom Krompachy. A ďalšie také veci, ktoré nechcem ani komentovať, lebo to nestojí za to, aby sme to komentovali. Následne, keď už tam prišli stroje, že idú robiť, tak bolo tam asi 8 ľudí, ktorí dá sa povedať vlastným telom, vulgarizmami zastavovali stroje, takže z toho dôvodu sme to stopli a 25 000 eur pôjde do rezervného fondu. Takže asi takto. A do budúcna? Do budúcna tam sú vytipované samozrejme, ale tie sumy sú ďaleko vyššie ako 25 000 eur. Čiže máme tu na ďalších bodoch aj zmenu rozpočtu, aj ďalšie veci budúce zastupiteľstvo, čo bude riadne, budeme schvaľovať nový rozpočet, uvidíme, čo sa nám tam podarí, či sa nám podarí niečo naplánovať v rámci toho, keď budú peniaze, tak určite potrebujeme tú Maurerovú ulicu nejakým spôsobom sprejazniť, hoci keď budú takéto polená pod nohy padať, tak tam už to hraničí s ohrozením života. Keď hasičské auto nevie prejsť danou ulicou a ľudia sa stávajú proti tomu, aby sme stavali nové parkoviská, tak nechcem sa dožiť toho, že nedaj Bože tam začne horieť. Kto si to potom zoberie na vlastné triko? Takže asi takto. Nech sa páči. Možno ani nepatrí, ale už keď sme začali. Viem, že je urobený nový plán dopravného značenia, tam sa počíta s jednosmerkou na Maurerke. Bola úvaha, ale je pravda, že keď to chceme urobiť, vhodné je, že by tam boli parkoviska. Lebo tých aut je čoraz viac a treba ich poukladať. Čo sa týka aj tej jednosmerka rieši šťastí tú prejazdnosť tej cesty, ale nerieši situáciu na danej ceste, lebo tá cesta, keď sa zaparkujú tie auta popri nej, tak to hasičské auto alebo aj smetiarské už má problém, kedy niekedy sa stáva, že vychádza až na chodník a cez chodník prechádza danou cestou. Čiže tam nejakým spôsobom sme hľadali priestor, ako vybudovať tie parkoviská, aby sme obmedzili tie auta na tej ceste, aby bola prejazdná. To isté nás čaká vyššie na Maurerovej, kde je najúžší bod danej cesty a tam už stále vychádza auto na chodník a to je v podstate nad múrom, to je Maurerova, ktorá číslo tam je pri vás, to je 45, 47. Normálne auto tam prejde. Ale normálne auto nezachraňuje ľudské životy. Samozrejme, že normálne auto tam prejde. Čiže takto, no. Ďalej máme podobnú situáciu Mlynská
čo je 10, 11 a tak ďalej. Hej. Čiže samozrejme to plánovanie, keď vznikali tie bytovky, tak sa nikdy nerozmýšľalo, že človek bude mať 2-3 auta na byt. Hej. Niekedy boli 2-3 auta na jeden bytový dom. Hej. Čiže áno, je to problém, ktorý si nosíme pred sebou a ktorý potrebuje nájsť nejaké riešenie. Čiže asi takto. Dobre. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o plnení a vyhodnotení akčného plánu mesta programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Krompachy na roky 2023 až 2029 ku dňu 31.7.2025. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 10. Je to stanovisko hlavnej kontrolórky k dodržiavaniu podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Ďakujem za slovo. Stanovisko bolo spracované na základe zaslanej dokumentácie. Mesto plánuje zobrať dlhodobý bankový úver zo Slovenskej sporiteľne. Majú ním byť financované kapitálové výdavky na základe schválených investičných akcií na časové obdobie 10 rokov vo výške 1 milión eur. Ešte úroková sadzba vo výške 2,336%. Podrobné informácie máte uvedené v stanovisku. Čo posudzujem ja, je to, že celková suma dlhu nesmie prekročiť 60%. Po výpočte, ktorý máte, je to 18,8, čiže táto podmienka je splnená. Druhým kritériom je, že suma ročných splátok nesmie klesnúť nad 25%, čiže musí byť pod touto hranicou. Splátky máme vo výške plánované aj s tým predpokladaným novým úverom vo výške 4,25%, čo je taktiež pod hranicou 25%. Obe podmienky sú splnené, čiže mne neostáva nič iné, ale uzatvoriť to kladne, že mesto Krompachy spĺňa podmienky v zmysle paragrafu 17 odstavec 6 písmena A aj B zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. V stanovisku sú ešte uvedené aj koncové stavy úverov, čiže máte tam všetko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Návrhovú komisiu. Poprosím o prečítanie návrhu na uznesenie. Berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Krompachy k dodržaniu podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania mestom Krompachy. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Vážené pani poslankyne, alebo pani poslankyne a pani poslanci, ja sa ospravedlňujem, lebo odchádzam na pohreb. Ďalej bude pokračovať a viesť túto schôdzu pán zástupca, ktorému odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Čiže ďakujem pekne pánovi primátorovi za slovo. Pokračujeme ďalej v rokovaní. Otváram bod rokovania číslo 11, schválenie úveru zo Slovenskej sporiteľne vo výške 1 milión eur na realizáciu schválených investičných akcií. Bod rokovania ste takisto dostali písomne. Otváram rozprávu k danému bodu. Má niekto niečo? Ak nemá, poprosím návrhovú komisiu o prečítaní návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po A schvaľuje schválenie úveru výške 1 milión eur poskytnutého zo strany Slovenská sporiteľňa akciová spoločnosť za podmienok dojednaných v príslušnej úverovej zmluve. Tento úver bude použitý na financovanie schválených investičných akcií mesta Krompachy. Ďakujem pekne. Kto je za? Všetci, ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B poveruje primátora mesta, aby ako zástupca mesta Krompachy uzatvoril s bankou príslušnú zmluvu o úvere a ďalšiu zmluvnú dokumentáciu potrebnú pre prijatie úveru. Kto je za? Všetci, ďakujem.
Ďalším bodom rokovania bod číslo 12, zmena investičného plánu na rok 2025. Takisto sme to dostali písomnou formou. Otváram rozprávu k danému bodu. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A ruší uznesenie číslo 24/B.14 zo dňa 2. apríla 2025, ktorým sa schválilo. A kto je za? Ďakujem všetci. A Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje zmenu investičného plánu na rok 2025. Kto je za? Všetci ďakujem pekne. A ideme na bod rokovania číslo 13. Dobre hovorím? 13. Návrh použitia finančných prostriedkov rezervného fondu v roku 2025. Čiže znova máme vypracovaný návrh, ktorý bol písomne, aj ste ho dostali. Otváram rozpravu k danému bodu. Nemá nikto, takže návrhová komisia, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A ruší uznesenie číslo 25 za lomitkom B 23 zo dňa 11.6.2025 použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025 vo výške 433 000 eur. Kto je za? Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje po B použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025 vo výške 399 000 eur na uvedené výdavky. Ďakujem pekne. Kto je za? Všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po C schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025 vo výške 200 000 eur na prekladnutie časového nesladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu účtovného roka. Kto je za? Všetci ďakujem. Ďalším bodom rokovania bod číslo 14, zmena rozpočtu. Predkladateľ Darius Dubiňák, takisto máme to v písomnej podobe. Otváram rozpravu k danému bodu. Predkladám aj taký návrh, že berie na vedomie, by sme mohli... To som ja chcel. Hej? Tak kľudne. Čiže keď nemá nikto nič, tak poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrhy na uznesenie. Spolu, ktoré sa berú na vedomie a ktoré musíme. Áno. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch berie na vedomie rozpočtové opatrenia číslo 9, 10, 13 a 14. Ďakujem. Kto je za? Všetci, ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje rozpočtové opatrenia číslo 11, 12... Toto budeme už zvlášť. Každé jedno. Dobre. Čiže po jednom pôjdeme. Schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 11, áno. Čiže... Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 11. Podľa prílohy. Podľa predlohy. Prílohy. Dobre, ďakujem pekne. Kto je za? Všetci, ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 12, tak ako máme napísané. Kto je za? Všetci, ďakujem. Ďalej. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 15 podľa predloženého návrhu. Kto je za? Všetci, ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 16 podľa predloženého návrhu. Kto je za? Všetci, ďakujem. Čiže skončili sme bod rokovania číslo 14. Bod rokovania číslo 15 je monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu mesta Krompachy za prvý polrok 2025. Znova
predklada pán Darius Dubiňák. 3, 6, ale keby neodišiel, to sme. Hej, musíme čakať. Tak to odišiel. Takže Počkáme. pokračujeme ďalej. Bod rokovania číslo 15. Monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu mesta Krompachy za prvý polorok 2025. Máte to takisto v písomnej podobe. Otváram rozprávu k danému bodu. Nikto nič. Ja poprosím návrhovú komisiu o prečítaní návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Krompachy za prvý polrok roku 2025. Ďakujem pekne. Kto je za? Všetci ďakujem pekne. Bod rokovania číslo 16. Návrh na zriadenie spoločného stavebného úradu. K tomu je potrebný 7 hlasov, takže sme tu. Čiže takisto predkladateľ, primátor mesta Krompachy, inžinier Darius Dubiňák. V písomnej podobe máte podklady k tomuto bodu rokovania. Otváram rozprávu k danému bodu. Nech sa páči. Slovenky sú už inde ako stavební. Majú niekde inde, nie. Oni sú už prišlenení inej obci. Čiže všetko, aj? Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zriadenie spoločného stavebného úradu a zmluvu o zriadení spoločného stavebného úradu s mestom Spišské Vlachy, obcov Kolinovce, obcov Kaľava, obcov Vojkovce, Slatvína, Olšavka, Spišských Hrušov a obcov Olcnava. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Ďakujem pekne. Bod rokovania číslo 17, to je správa o hospodárení škôl a školských zariadení k 30.6.2025. Zodpovedný za to je pán inžinier Jan Znánec. Máte to v písomnej podobe. Otváram rozprávu k danému bodu. Čiže poprosím návrhovú komisiu o prečítaní návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie súhrnnú správu o plnení rozpočtu škôl a školských zariadení z riaďovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy k 30. júnu 2025. Ďakujem pekne. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Bod rokovania číslo 18. Výročná správa detskej nadácie mesta Krompachy za rok 2024. Otváram rozpravu k danému bodu. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie výročnú správu detskej nadácie mesta Krompachy za rok 2024. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Bod rokovania číslo 19. Správa o výsledkoch kontroly hlavnej kontrolórky. Predkladateľom je hlavná kontrolórka, inžinierka Marta Legátová. Ďakujem. Bola vám predložená správa. V skratke, správa sa týkala prijatých opatrení. Tie prijaté opatrenia sa týkali kontroly vedenia pokladne a pokladníc mesta. Všetko bližšie informácie máte uvedené v správe. Ak máte otázky, rada odpoviem. Takže poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledku kontroly plnenia opatrení prijatých na odstranenie zistených nedostatkov pri vybraných kontrolách ukončených do 31.3.2025. Ďakujem pekne. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Bod rokovania číslo 20. Návrh na voľbu člena SPOZu. Materiál ste takisto dostali. Otváram rozpravu k danému bodu. Pani kontrolórka. Ja len chcem jednu otázočku. Prijímame nejakú členku. Táto členka predpokladám, že bude nejak odmeňovaná, čiže bude s ňou uzatváraná nejaká dohoda o pracovnej činnosti alebo nejaká forma dohôd. Nie je potrebné do uznesenia uviesť aj dátum, odkedy, kvôli prihláške do poisťovní?
To iba môj taký postreh. Dohoda sa rozhodne zmluva. Dohoda, to je dohoda, pracovnoprávny vzťah. Aj ten. Potom, dobre, to len náhodou, že či tam nedávame od. Dobre, ďakujem. Čiže ďakujem pekne. Poprosím návrhov komisie o prečítanie návrhu na uznesenie. Všetko, hej? Dávam hlasovať, kto je za. Všetci ďakujem pekne. Bod rokovania číslo 21, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo o úhradách za poskytovanie sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy. Takisto materiály ste dostali, tam hlavne ide o to, že boli viacero dodatkov vypracované k tomuto VZDN-ku a dalo sa to už len ako do jedného celku a vytvorilo sa nové VZDN-ku. Potrebujeme nadpolovičnú väčšinu poslancov, pani kontrolórka? Prítomných. Čiže otváram rozpravu k tomuto bodu. 7 sme, takže... Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Komisia sociálno-zdravotno-bytová pre rómsku komunitu na svojom zasadnutí sa oboznámila s týmto znením VZDN a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem pekne. Nedávam hlasovať, ale poprosím návrhovú komisiu o... Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A berie na vedomie dôvodovú správu k návrhu všeobecne záväzného nariadenia o úhradách za poskytovanie sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy. Ďakujem. Kto je za? Všetci ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení číslo 3 z roku 2025 o úhradách za poskytovanie sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy. Kto je za? Všetci ďakujem pekne. A ideme na bod rokovania číslo 22 a to sú návrhy na udelenie ocenení pri príležitosti 32. ročníka Krompašského jarmoku. Znovu sme to dostali, ako ste to písomnou formou. Sú tam ocenení, ktorí dali aj nejaké miestne organizácie a dal tu aj pán primátor niektorých, čiže budeme sa mohli riadiť podľa tohto materiálu. Poprosím rozprávu, otváram k tomuto bodu. A niekto niečo? Ak nie, tak poprosím. Aha, pardon, nech sa páči. Nevidel som. Ja už som zvyknutý, nekúkať za mňa. Áno. Áno. Myslím si, že nie je problém, ale neviem, či ostatní traja spĺňajú podľa štatútu, či spĺňajú podmienky. Lebo predsa cena primátora je vysoké vyznamenanie. Cena primátora mesta? Áno. Všetko. No, tak ako relatívne teraz čo, môžeme to preveriť ako? Lebo ja si myslím, že keď je to tu napísané už ako v programe, tak ako preverení by tu mali byť, keď sa dostali až do programu schôdze. Kto je zodpovedný za to? Pani prednostka. Kto je prednostka za to, že...
ale nie je preštudovaný zatiaľ ako toto. Neviem, ja som tam nedala. Prečítame text štatútu? Všetci vedia, o čo to je. Pán poslanec nebol konkrétny, ale nechce byť konkrétny. Môžem povedať, no tak pani Kolážovej, tak nejaké extra problémy s tým nemám, ale takto pracuje 15 rokov ako člen komisii, či výboru a dostane cenu primátora mesta. Trošku silné kafe, ne? Ja som sa možno priklonila čestnému uznaniu, Tak, presne. Lebo v podstate cena primátora mesta je druhá, najvyššia, čo sa týka mesta a následne primátor, takže to sú Cenu primátora môže dávať jeden primátor? Čo? Cenu primátora udeľuje primátor, čiže to je v jeho osobnej tej, či je to podľa štatútu alebo nie. Tam bol návrh zo strany pána Masaryka, ja som dobre videla list. No hej, len... Áno, ja vám, vy to beriete niečo zlačenie. Čiže my môžeme relatívne schváliť toto s tým, že keď nesplňa ono, tak primátor nedá, lebo je to čisto len na vedomie to. Áno. Sa berie na vedomie. Áno. My to berieme informatívne na vedomie a pán primátor, keď podľa splnených tých kritérií uzná za vhodné, tak dá aj to ocenenie. Alebo tak. Tak tým, čo zachraňujú ľudské životy, čo dávajú krv, 80, 40 krát, tak im dáme čestné uznanie a Tak za 80 odberov je tu cena primátora mesta, ale za 40 je tu čestné uznanie. Aj vlastne tú sumu, ktorú dostanú vyplatenú za tie odbery, však to ako je vzácna tekutina, dostanú 30 eur, 50. No, dajte poslanecký návrh. Treba sa nad tým zamyslieť. Tak ako je vzácna, mali by sme si cenu primátora dáva primátor. Potom treba zmeniť štatút na najvyššom, ak to bude aktuálne na budúci rok, teraz to už je bezpredmetné. Teraz sa to už nedá meniť. Musel sa meniť celý štatút. Áno, a štatút sa schváľuje na zastupiteľstve, čiže tam treba aj ten štatút je už v takom stave, že ho treba možno venovať. Áno, ale tak určite nie teraz. Ale nie teraz, jak hovorí. Zobrať na vedomie s pripomienkou, to je čisto. To zobrať na vedomie. Môžeme tak dať, že do zapisnice sa dá ako pripomienka, že by sa to preverilo a my to môžeme zobrať na vedomie tým pádom. Hej? Dobre, takže dávam hlasovať o bodu rokovania, či poprosím hlasovať komisiu. Takže Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A berie na vedomie dôvodov správu k návrhu na udelenie ocenení za rok 2025 podľa štatútu mesta Krompachy. Udelenie ocenení. Cena primátora mesta magistra Jana Kolážová, cena primátora mesta Miloslav Masaryk, cena primátora Mária Podracká, cena primátora Jaroslav Rodzik a čestné uznanie primátora mesta inžinier Miroslav Dudko. Všetko. Kto je za? Berieme na vedomie. Ďakujem pekne všetci. Ďalším bodom programu... Počkaj, ešte máme po B. Aha, pardon, ešte čestné uznanie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje finančné odmeny 80 eur cena primátora mesta, 40 eur čestné uznanie primátora mesta, 60 eur za udelenie diamantovej plakety, 50 eur za udelenie zlatej plakety, 40 eur za udelenie striebornej plakety a 30 eur za udelenie bronzovej plakety. Kto je za? Ďakujem všetci. Takže skončili tento bod. Čiže nasleduje bod číslo 23 a to sú interpelácie poslancov Mestského zastupiteľstva. Poprosím, ak má niekto nejaké interpelácie, ešte opakujem zase, že nie je to rôzne, alebo diskusia, sú to interpelácie. Nikto nemá, ďakujem pekne. Ideme do bodu 24 rôzne. V bode rôzne treba hlasovať, hej?
že sa berie na vedomie to aj, že? Áno, ale my máme... Až diskusii je potom toto. Teraz je rôzne, áno? Áno, nech sa páči, pán Jendruch. Zápisnica za zasadnutie komisie na ochranu verejného záujmu. Komisia konštatuje, že 12 poslancov menovite plus primátor mesta menovite splnili svoju povinnosť a odovzdali oznámenie funkcií zamestnaných činností a majetkových pomerov za rok 2024 podľa článku 7 ústavného zákona 357 z roku 2004 zbierky a ochrane verejného záujmu po výkone funkcií verejných funkcionárov v znení ústavného zákona číslo 545 Tomáš. Stanovenom termíne 30 Ja vám teraz prečítam si to. Čiže ďakujem pekne. Prosím. Také menšie usmernenie k bodu rôzne, lebo väčšinou sme tu mali takú diskusiu, že musíme prijať uznesenie. Ja prečítam, čo hovorí náš rokovací poriadok. Že bod rôzne je to diskusia k tomu, čo nebolo prerokované v jednotlivých bodoch a v rámci tohto bodu môže Mestské zastupiteľstvo prijať uznesenie na vedomie. Nie je prípustné prijímať iné uznesenie, ale môže. Dobre, ďakujeme. Čiže ďakujem pekne, pán Jendruch. Nasleduje bod číslo 25, diskusia. Má niekto niečo do diskusie? Nech sa páči. Áno. Pekne, ja len sa chcem poďakovať poslancom, ktorí sa zapojili do zbierky pre Kvetku. Ďakujem pekne, aj ja to ďakujem. Má ešte niekto niečo do diskusie? Čiže tým pádom sme ukončili dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva. Ďakujem ešte raz pekne, že ste prišli a že teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Prajem príjemný ešte zbytok dňa a ďalšie dovolenky. Slavíme Slovenské národné povstanie. Ráno o 10:00. O 10:00 poprosíme o účasť. Hojnú účasť. Nech príde. Ďakujem pekne, ešte raz pekný deň prajem.